Čaute, to je Busti Hockey a to som ja, Anton Piskarev a dneska si s vami spravíme tréning na príravky. Príravky to je veľmi dôležité vec, lebo na zápase to máš 95% toho, keď máš púk, ty prihrávaš tomu kamarátu, prihrávaš tomu spoluhráčovi, preto musíš mať dobrý skill na to prihrávanie a ďalšia vec, že musíš mať veľmi dobrý skill na to spracovanie púku. Musíš si vedieť spracovať ťažký púk, musíš si vedieť spracovať púk, ktorý letí, musíš si vedieť spracovať púk korčov, musíš si vedieť spracovať púk dozadu. Takže dneska budeme skúšať nejaké veci a chcem upozorniť, že prvá vec, príravka musí byť silná, lebo keď pôjdeš slabá, tvoj kamarát už bude vpredu, ty nahráš púk a on sa bude musieť otočať. Takže príravka musí byť silná, keď to prihrávaš. Keď to ideš spracovať, musíš mať mäkké ruky. Vždycky predtým, jak ideš spracovať púk, musíš trošku otáhnuť hokejku, aby si mal zmäkčenie toho púku. Áno, lebo keď spracuješ to na tvrdo, ten púk jednoducho odskočí do tej hokejky. Dobre, ideme si na rozcvičku. Takže, ideme si ukázať niekoľko cvičení na príravky. Začneme zľahka, áno. Máme púk pred sebou. Jemne to posunieme. Vrátime naspäť a vždycky budeme si zmäkčiť ten púk. Posunieme, zmäkčíme ten púk. Zmäkčiť. Dobre, ešte raz chcem od vás, aby sme prihrali a ten púk zmäkčili a zase do toho zatlačili. Takže ideme to ešte raz a ideme to trošku rýchlejšie tempo. Začneme pomaly a potom trošku to zrýchlujeme, áno? A prenášame tú váhu. To isté ako pri streľbe, ale trošku iná technika. Prenášame. A ideme trošku rýchlejšie. Dobre, to isté pôjdeme a backhand. A teraz ideme skúsiť, že raz backhand, raz forehand. A vždycky prenášame váhu. Dobre, teraz skúsime spracovať našu príravku a pritom spraviť sťahovačku pod seba. Na zápase to môžeme využiť vtedy, keď náš kamarát nám prihrá, máme pred sebou obráncu a môžeme si spraviť sťahovačku pod seba. Takže ideme to ešte raz. A ideme to isté backhand. A teraz ideme skúsiť raz backhand, raz backhand. Teraz ideme skúsiť raz backhand, raz forehand. Super, ideme ďalej. Teraz si spravíme silnú príravku a budeme musieť spracovať na tvrdo. Áno, vždycky je viacej, menej také situácie, kde spracuješ to na mäkko, kde to odťahneš, to čo sme teraz trénovali, ale niekedy potrebuješ spracovať a silný puk. Takže ideme si prihrať veľmi silno a ideme si dať tú hokejku trošku níže, aby ten puk zastal u nás. A zostane na hokejku. Teraz ideme to isté backhand.
Musíme mať pevné ramena, musíme mať pevné zápästie. Dobre, teraz ešte ideme skúsiť to spracovať na jednu ruku. Aby sme to vedeli spracovať na jednu ruku, treba mať toto zápästie veľmi pevné. Super, teraz ideme ďalej. Teraz si ideme skúsiť spraviť s jednou rukou a spraviť si sťahovačku, že? A teraz skúsim spojiť to všetko na dve strany. Dobre. Pokojno srime. Dobre, teraz si ideme skúsiť krátku žabku. A ideme si to vysvetliť. Keď dávame žabku, čepiel musíme mať trošku otvorený. To máme normálny klasický čepiel a to máme trošku otvorený. Aby sme spravili žabku, aby sme napríklad, keď ideme 2 na 1, treba prehodiť náš púk cez hokejku supera na hokejku spoluhráča a nemôžeme to spraviť po vadu, tak si spravíme žabku. Musíme do toho jemne seknúť. Musíme mať nejaký priestor medzi púkom a hokejkou a musíme do toho jemne seknúť. Dobre, teraz si spravíme naše posledné cvičenia. Dneska si pôjdeme prihrávať na krátko a pôjdeme si prihrávať na šírku. Musíme vedieť spracovať a prihrávať aj na krátko, aj na široko. Začíname, že postavíme sa tu a postupne ideme dopredu. Vždycky tlačíme hokejku do ľadu. A vždycky zmäkčujem púk. Vždycky tlačíme hokejku do ľadu a zmäkčíme si púk. A to isté ideme aj backhand. Dobre, budeme trénovať, budeme rozmýšľať, budeme pozerať hokej, aby sme videli, čo robí hráči, ako to spracujú, keď to prihrávajú v správnom čase, v správnom mieste, so správnou silou. Takže musíme kontrolovať svoju prihrávku, musíme vedieť spracovať ťažký puk, musíme vedieť spracovať puk na hokejku, na korču, dozadu, dopredu. Takže budeme si pozerať hokej, budeme si trénovať spolu s nami a to bol Boosty Hokej a to som ja, Anton Piskarev a teším sa ešte na vás. Ďakujem, čaute.